Oxidy sú všade naokolo nás. Či už sa pozrieme do vzduchu, do vody alebo do zeme, všade sa nachádzajú. Preto by bol najlepší nápad sa naučiť ich názvoslovie. Ahoj, moje meno je Ivo a pri dnešnej hodine ti vysvetlím, ako pomenovať správne oxidy. Ale ako lepšie začať, než chemickým experimentom. Oxidy si môžeme predstaviť ako látky, ktoré v podstate spolupracujú s kyslíkom. Sú to zlúčeniny kyslíka, kde bude mať kyslík oxidačné číslo -2. Toto vám budem opakovať stále dookola a vytvorím pre vás jeden oxid. Budem na to potrebovať horčík a ako môžete vidieť, tak keď horčík zapálim, nechám ho zreagovať s kyslíkom, tak horí krásne výrazným bielým plameňom a to, čo zostane po ňom na nožniciach, tak to je oxid horečnatý so vzorcom MgO. Ale ako si tento oxid pomenovať? My musíme dosiahnuť to, že molekula musí byť navonok elektroneutrálna. To znamená, že počet kladného a záporného náboja sa musí rovnať 0. Takže teraz si pripravte prsty na rukách, pretože budeme počítať. Ako som vám hovoril, oxidy majú oxidačné číslo -2 pri kyslíku. To bude vždy pravidlo. A teraz musíme dosiahnuť 0. Spočítame si, koľko záporného náboja máme v tejto molekule. Čiže máme jeden kyslík, ktorý má záporný náboj -2, takže máme 2 záporné náboje. A k tomu, aby bola molekula elektroneutrálna, musí mať súčet nulový. To znamená, že musí mať nejaké číslo -2 a musí mi výjsť 0. Áno, je to presne tak jednoduché, pretože 2 - 2 je 0. To znamená, že oxidačné číslo horčíka v tomto prípade bude 2. A tu sa musíme obrátiť na tabuľku a na pomenovanie oxidačných stavov, pretože pre oxidačný stav číslo 1 používame koncovku ny, pre dvojku natý, pre trojku itý a tak ďalej. Ičitý, ičný, ečný, ový, istý, až nakoniec ičelý. Názov vytvoríme tak, že pomenujeme prvý kyslík, ktorý je záporný, alebo obecne vždy pomenujeme zápornú časť molekuly, tým pádom kyslík, v tomto prípade oxid, a horčík má oxidačné číslo 2, to znamená, že to bude oxid horeč a teraz koncovka natý, horeč natý. Takýmto spôsobom budeme pomenovávať úplne každú molekulu. Skúsime si to ešte na jednej molekule a môžeme zobrať napríklad tú z úvodu a tá z úvodu bola Fe2O3. Ako túto molekulu pomenovať? Budeme postupovať úplne rovnako, čiže budeme počítať. Prvú časť skladačky už máme za sebou, pretože vieme, že kyslík má v oxidoch oxidačný stav -2. V tomto prípade je to teda -2, ale máme tam 3 kyslíky, čiže -2 krát 3. Dokopy máme 6 záporných nábojov. Potrebujeme získať 6 kladných nábojov k tomu, aby bol výsledok nulový, aby bola molekula elektroneutrálna. Akým spôsobom to dosiahnuť? Tú šestku si musia zdieľať dve železa, pretože v tomto vzorci máme Fe2O3, to znamená, že sa tam nachádzajú 2 atómy železa. Dáme to jednoducho ako 6 deleno 2, keďže si to musia zdieľať a to znamená 3. Takže oxidačný stav železa v tomto prípade bude 3. My sa obrátime na našu tabuľku a pozrieme sa, že pre trojku máme koncovku IT. V tomto prípade bude názov tohto oxidu oxid železitý. Čiže použijeme koncovku pre oxidačné číslo 3. Oxid železitý. Ak ste tomu správne pochopili, tak si to poďte vyskúšať. Mám tu pre vás pripravených zo pár príkladov a teraz môžete zastaviť video a skúsiť to aj bez pomocnej tabuľky, alebo ak si netrúfate, tak vám tu nechám takto tabuľku a skúste si to vyplniť. My pôjdeme pomaly na každý jeden z týchto oxidov a pokúsim sa vám ich vysvetliť. Ako prvý máme NO2. To znamená, že postupujeme vždy úplne rovnako.
pre kyslík v oxide minus 2. Máme ho tam dvakrát, čiže 2 krát minus 2 je minus 4. Potrebujeme 4 kladné náboje a máme len jeden dusík. To znamená, že ten bude mať 4. Pozrieme sa do tabuľky a názov bude oxid dusičitý. Pretože oxidačné číslo 4 má koncovku ny, natý, itý, ičitý. Takisto budeme postupovať aj pri ďalšom oxide. Oxid minus 2 pre kyslík a teraz musíme dosiahnuť 0, čiže 2 minus 2 je 0. Pozrieme sa do tabuľky a ideme oxid berylnatý. Úplne rovnako budeme postupovať aj pri ďalšom oxide, pretože prvú časť skladačky máme. Vieme, že kyslík v oxidoch je minus 2. Nachádzajú sa tam 3, čiže 3 krát minus 2 je minus 6. Potrebujeme dosiahnuť 6 kladných nábojov. Tých 6 kladných nábojov si bude zdieľať 2 krát hliník, čiže 6 deleno 2 je 3. A to znamená, že musíme sa pozrieť do tabuľky a máme ny, natý, itý, takže to znamená, že sa to bude volať oxid hlinitý. Tieto ostatné vzorce skúsim preletieť veľmi rýchlo a môžete si ich skontrolovať, ale vždy budeme postupovať podľa tých istých pravidiel. Tu máme kompletný výsledok a teraz to skúsime naopak a vytvoríme si vzorec z názvu. Máme zo pár útržkov informácií, ktoré budeme potrebovať a vieme, že v tomto prípade sa bude jednať o spoluprácu fosforu spolu s kyslíkom. Potrebujeme poznať oxidačné stavy, to znamená, že kyslík v oxidoch minus 2 a fosfor zistíme tak, že máme koncovku ičný, ečný, to znamená 5. V tomto prípade máme už stanovené oxidačné čísla. Ale keby sme chceli vytvoriť vzorec a skúsili by sme 5 vydeliť 2, tak zistíme, že dostaneme 2,5, ale ja predsa nemôžem dole napísať 2,5, ja tam musím napísať celé číslo. Takže mám tu pre vás jeden tip a to je taký, že vždy keď máme nepárne číslo, ako je tu napríklad 5, tak vynásobíme ten počet prvkov 2. To znamená, že máme P2. V tomto prípade máme 2 krát 5 kladných, to znamená, že dokopy máme 10 kladných nábojov. A koľko potrebujem záporných? Potrebujem, aby bola molekula elektroneutrálna, aby mala 10 kladných a 10 záporných. To znamená, že musím 10 vydeliť 2, pretože kyslík má oxidačné číslo minus 2 a dostanem počet atómov kyslíka, ktoré by sa tam mali nachádzať. Čiže P2O5. Takýmto spôsobom vieme vytvoriť vzorec z názvu. Ale máme ešte jeden typ a to je krížové pravidlo. Krížové pravidlo nám hovorí, že dokážem preniesť oxidačný stav, ktorý máme tu a prepísať ho sem. A úplne rovnako 5 viem preniesť a prepísať ju sem. Tu si treba dávať ale veľký pozor, ak budete používať krížové pravidlo, napríklad pri nejakej inej zlúčenine, ako je oxid uhličitý, pretože pri oxide uhličitom vieme, že sa jedná o spoluprácu uhlíka spolu s kyslíkom, vieme, že oxidačné číslo pre kyslík je minus 2 a pre uhlík ny, natý, itý, ičitý, to znamená, že 4 pre ičitý, ja to zapíšem sem. A keby som chcel použiť krížové pravidlo, tak tu dostanem 2 a tu dostanem 4. Ale to znamená, že keď tu mám čísla, ktoré sa medzi sebou dajú vyškrtnúť a vynásobiť, tak to musím urobiť. To znamená, že musím celý výsledok vydeliť 2 a dostanem CO2. Nemôžem nechať C2O4. Takže pozor pri využívaní krížového pravidla.
Poďte si to vyskúšať aj vy samostatne. Pripravil som pre vás zo pár vzorčekov a znovu vám odporúčam, aby ste si video zastavili, skúsili si vytvoriť svoje vlastné vzorce a potom sa na to pozrieme spoločne. Ja vám to môžem aj oddialiť, aby ste videli jednotlivé koncovky a mohli sa na ne kedykoľvek odkázať. Ako prvý sa pozrieme na oxid krémičitý. To znamená, že je to spolupráca krémíku spolu s kyslíkom. Bohužiaľ potrebujeme vedieť názvoslovie a potrebujeme vedieť aj značky a názvy prvkov, aby sme vedeli zostrojiť správny názov. Znovu vieme, že kyslík je -2 v oxide, nínatý, itý, ičitý, kremičitý, čiže 4. A teraz, keď sa na to pozrieme, 4 deleno 2 je 2, tým pádom ja potrebujem 2 atómy kyslíka. Môžeme to vykonať týmto alebo druhým krížovým pravidlom. To znamená, že ja to skúsim ešte raz. Vieme, že je nínatý, itý, ičitý, čiže 4, 4 presuniem sem, -2 ako 2 sem a tým pádom vidíte, že musím ten vzorec zjednodušiť, musím to vykrátiť a tým pádom dostanem úplne rovnaký vzorec. Takže je na vás, akú metódu využijete a pozrieme sa na ďalší oxid sírový. Spolupráca síry spolu s kyslíkom. Oxid -2 a sírový, ový 6. Takže napíšem si 6 sem. 6 deleno 2 je 3. SO3. Oxid sírový. Skúsime ďalej oxid hlinitý, čiže spolupráca hliníka spolu s kyslíkom, -2 pre oxid, nínatý, itý, 3 pre hliník. 3 deleno 2 nie je celé číslo, takže musím vynásobiť počet atómov, dám sem 2, tým pádom 2 x 3 je 6, 6 deleno 2 je 3 a zistíme, že potrebujeme 3 atómy kyslíka. Skúsime ešte ďalšie príklady, ako je napríklad oxid vanadičný, vanad a kyslík, -2, ičný, ečný, 5, takže 5 a teraz 5 deleno 2, 2,5. Vidíte, že sa dostávame do toho istého problému, takže napíšem 2 sem, 2 x 5 je 10, 10 deleno 2 je 5, V2O5 pre oxid vanadičný a ako posledný máme oxid vápenatý, Ca vápnik, O kyslík, -2 v oxide, Ni natý, čiže 2, 2 deleno 2 je 1, čiže jednotku sem nepíšem a nepíšem to z toho dôvodu, pretože už tu mám znázornený prvok, Očko ako kyslík, takže už tam musí jeden byť. Toto by bolo názvoslovie prvej skupiny látok, názvoslovie oxidov a ak by ste chceli viacej príkladov na precvičovanie, napíšte do komentárov a ja vám tam nejaké pošlem. Verím, že ste sa niečo nové naučili a teším sa na vás pri ďalšej epizóde a pri